Srdečne vás pozdravujem, milí priatelia. Volám sa Zdenko Gašperák, som New Way terapeut, chiropraktik a akupunkturista. Na dnešnom videu z New Way akadémie uvidíte, ako som riešil bolestivé bedro. Veľmi zaujímavé tam bolo, že po napravení stavca v hrudnej chrbtici ustala bolesť alebo prestala bolesť v krížoch a v bedre. A takisto uvidíte aj veľmi zaujímavú techniku napravania pánvy. Ako sa dá pánva napraviť bez toho, aby sa naprávala. Nech sa páči, môžeme sa ísť na to pozrieť. No a teraz, keď potočíš vlastne s tými bokmi, tak nám popíš, čo sa tam vlastne deje. Čo cítiš? Tu nevyžaruje do toho boku bolesť? Do toho boku, tu dozadu. Tu do kolbu. Tu do kolbu vzadu. Toto nemusí byť bedro. To nemusí byť bedro. To môže byť aj môže byť čokoľvek iné. Toto môže byť pánva, môže to byť blokácia krížov, môže to byť blokácia rebra, môže to byť blokácia hrudnej chrbtici, môže to byť čokoľvek. Môže to byť bedro, ale nemusí. No, ukáž sa mi predklon. Predklon sa dopredu. Ešte viac. Pomerne krivopánva, pozrite sa ako má krivopánva. Víte, ako mám tento jeden palec hore, jeden dole. A ešte to je, budete sa aj učiť aj predozadne, toto je trošku vyššie ako toto. No, ale ja mu to skúsim opraviť takto. No, dobre, sklon sa vlastne. No, pozrite sa. Je to rovnic? Čo? Trošku je to rovnic. Nie, že to je rovnejšie. No je? Je. Je to rovné. Tak sa to opravuje, ďalej systém vlastne takto funguje dobre. Čiže nás to čo? Ja sa spamätal, že čo? Ale je to rovnejšie, lebo tak ak sa s tým budem trápiť, keď to ide takto. Skúšte to. Poďte kopol, ale... Videli ste Darth Panda? To tam ich cestou oblieval, to je taký podobný systém. A to je to také, vidíš niekde tú smrtku, jo? No dobre, tak sa ťa to boli? Je to iné, ale toto Dobre, je to iné, to znamená, že čo? Je to lepšie uvoľnejšie. To znamená, že vyrovnaním pánvy sa vlastne tá bolesť zmiernila, ale ešte ostala nejaká. To znamená, bude tam ešte nejaká iná chyba. No, pozriem sa na to ja takto. Tu je pomerne chybové, toto sú blokácie v krku, lopatky sú nesprávne, blokácie sú v krížoch, pána bola krivo. No ale nevadí, uvidíme sa, hľadni si na chrbát. Dobre, zdá sa, že ten krok naozaj nie je na mieste, takže napravenie toho kolbu, ktoré vlastne vy potrebujete nejako zvládnuť, je nasledovné. Najjednoduchší, ale najčastejší spôsob je taký, že sa otočí takto koleno, roztiahne sa ruka. Je veľmi dôležité, aby tá ruka bola roztiahnutá, to vám vysvetlím prečo, lebo keby som mu neroztiahol, tak tlačím veľmi málo plochou. Čím je menšia plocha tlaku, tak tým je väčšia bolesť pre toho človeka. A je to také, by som povedal. Viete, dôležité, pretože človek, keď k vám príde s veľkou dôverou a s takou nádejou, že mu pomôžete, tak potrebuje byť s ním aj tak zaobchádzané s veľkou láskou a s veľmi citlivou, aby on nemal žiadny pocit, že mu bolo ublížené inou stranou. Viete, že odíde ubolený a také je to necitlivé. Je to tak, že skutočne ten človek, keď mu ten chiropraktik alebo ten terapeut pomohol, tak on, že mu pomohol, na to zabudne, ale že mu pri tom ublížil, tak to si zapamätá. Takže na to treba dať veľký pozor.
znamená, ide o to, že otočiť tú nohu, roztiahnuť ruku, aby ten tlak tej dlane bol čo najviac na najširšie možné miesto, zatlačiť a takto sa to usadí do vnútra. Takže teraz už keďže to naprávam, tak idem do toho určitou silou a technika je taká, že zatlačím, pritlačím, roztiahnutá ruka a taký bijačkej pocit. Ja som potreboval to ešte takto trošku usadiť. Toto iba otočíš, pretože ten krok to potrebuje. Ten krok to potrebuje. Niekedy to nepotrebuje, ale teraz to potrebuje a väčšinou to potrebuje. Takže otočím, pritlačím a usadím sa. No, potom je ďalší ekvivalent toho naprávania, že si to urobím takto a takto nasadím. Tá noha je takto otočená, priložím si ruku tu, zase, aby som neublížil, Maroškovi je problém, akože on je nejaký precitlivelý, takže jemu sa to nejako nebolí ho to. No a potom ešte jedna vec je ďalšia, kedy klb treba dotlačiť dovnútra, že si opriem ruku o seba a takto ho vlastne dotlačím na miesto. Dobre, poď sa postaviť. Zase späť potočiť tými bokmi. Čiže do druhého také isté? Dobre, to znamená, je to zhruba také isté, ako bolo. Dobre. Ja som ti napravil nohu, takže to sa niečo čudové. Ale to nebýva vždycky tak. Nebýva vždycky tak. A veľmi často sa to stáva, že napravíte jednu stranu a druhá vlastne sa tým polepší. Dobre, len si na chrbát. Pretože ja mám vo zvyku robiť to tak, aby to všetko bolo na mieste. Ten krok jednoznačne na mieste nebol. Bolo ho treba dať a tento na mieste je. Takže to bude iná chyba. Daj sa do brucha. To už tak ako poznáš, jo? Dneska na ten Tak ja mám, tak by som povedal, vy si potrebujete vycibriť tú schopnosť, vidieť to, pretože to, čo sa budete učiť, veľmi málo kedy vidno očami. Vy to potrebujete vedieť vnútorne. Takže to je dôležité. Toto bude. Veľmi často je tento segment tu. Blokácia v tomto segmente je dôsledkom bolesti kríža. Veľmi často. Toto je už trošku také náročnejšia disciplína, ale tu som napravil jeden stav, bol som ide doľava, zase sa to postaví. A zase potor s tými bokmi, či to je takisto? Je to iné. Lepšie. Dobre, koľko to ešte cítiš? V tom mieste vlastne niekde. Ale je to neporovnateľné. Hej, takže o koľko lepšie, asi o koľko percent to môže byť? 70, 80. 80 už nerobíme. Tak. Dobre, prečo som to povedal? Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milí priatelia. Som vám vďačný, ak ste to dopozreli až do konca. A ďakujem vám za vaše lajky, za vašu podporu a za to, že nám ostávate verní. Chcem vyjadriť veľkú vďačnosť aj Maroškovi za to, že súhlasil so zverejnením svojej osoby na tomto videu a všetkým ostatným účastníkom New Way Akadémie. Majte sa krásne a veľa šťastia vám prajem.